Definícia anarchizmu, z gréckého anarche, v rozpore s autoritou, je názov pre princíp alebo teóriu života a správania koncipovanú spoločnosťou bez vlády, v ktorej sa dosahuje harmónia, nie podriadeným sa zákonu, alebo poslušnosť autorite, ale slobodnými dohodami uzavretými medzi rôznymi skupinami, územnými a profesionálnymi, slobodne ustanovenými na výrobu a spotrebu a na uspokojenie. Nekonečnej rozmanitosti potrieb a túžob civilizovanej bytosti. V spoločnosti vyvinutej na základe týchto usmernení by dobrovoľné združenia, ktoré už začali pokrývať všetky oblasti ľudskej činnosti, získali ešte väčšie rozšírenie do tej miery, že nahradia štát vo všetkých jeho funkciách. Predstavovali by vzájomne prepojenú sieť zloženú z nekonečného množstva skupín a federácií všetkých veľkostí a stupňov, miestnych, regionálnych, národných a medzinárodných, dočasných alebo viac či menej trvalých pre všetky možné ciele, výroba, spotreba a výmena, komunikácia, zdravotnícke služby, vzdelávanie, vzájomná ochrana, obrana územia a tak ďalej, a na druhej strane na uspokojenie rastúceho počtu potrieb vedeckých, umeleckých, literárnych a sociálnych vzťahov. Ďalej by takáto spoločnosť netvrdila, že je nemenná. Naopak, ako je tu v prípade celého organického života, harmónia by sa odvíjala od večnej a variabilnej úpravy a úpravy rovnováhy množstva síl a vplyvov, a táto úprava by sa dosiahla. Stručne povedané, ak žiadna sila nepožíva osobitnú ochranu štátu. Keby bola spoločnosť podľa tohto usporiadaná a podľa týchto princípov, človek by nebol obmedzovaný vo voľnom výkone svojej produktívnej práce. Kapitalistickým monopolom podporovaným štátom, ani pri výkone svojej vôle zo strachu pred trestom alebo z poslušnosti metafyzickým entitám alebo jednotlivcom, ktorí vedú k zníženej iniciatíve a intelektuálnej službe. Človek by sa riadil vlastným rozumom, ktorý by nevyhnutne niesol odtlačok slobodného konania a reakcie jeho vlastného ja a etických koncepcií životného prostredia.